Zdravím vás, priatelia. Nádherná kulisa talianských Dolomitov, vynikajúce počasie, skvelé lyže. Máme tu dnes vrcholový model od Elánu. Jedná sa o civilnú slalomku s označením Race SLX. Testovaná dĺžka 170 cm predstavuje určitý taký kompromis čistej slalomky a univerzálnej lyže. Celkovo tá geometria je agresívna. Lyža je relatívne tvrdá, nakoľko je vystúžená dvoma titanovými doskami, vnútri je samozrejme sendvičové drevo. Elán dlhodobo spolupracuje s výrobcom viazaný Tyrolia, v tomto prípade sa jedná o integrovaný systém Fusion. Konkurenti Fisher a Head, ktorí taktiež spolupracujú s výrobcom viazaný Tyrolia, u svojich vrcholových modelov už používajú systémy, ktoré sa natvrdo priskrukovávajú k samotnej podložke viazania. Systém Fusion, i keď sa každým rokom nejakým spôsobom posúva dopredu, má stále drobnúčke vôle, predovšetkým v oblasti pety. Tu keď sa človek pozrie medzi lyžou a tou petou, tiež je nejaká tá vôľa. Myslím si, že vrcholový model si naozaj zaslúži, lepšie, presnejšie uchytenie toho viazania. Jazdné vlastnosti tejto slalomky vychádzajú viac menej z jej nominálneho rádiusu, ktorý pri dĺžke 170 cm je 13,4 m. Takže i celkové to zameranie lyže je dané lyžiarom, ktorí sú silovo, hmotnostne na úrovni, ktorí majú zvládnutý carving. Potom tá lyža funguje asi tak, ako keby vás navádzali dva magnety a tá lyža ide a ide a ide. A či už do toho krátkeho oblúku meniť rádiusy, je to nádhera. Je jasné, že pri výbere dĺžky, ak si vyberete 160-165, jedná sa o čistú slalomku. Ako náhle sa posunete do tej 170, tá lyža má potom už charakter univerzálny. Je to radosť sa povoziť v rôznych snehových podmienkach, aj keď je to relatívne úzky stred tej lyže, funguje to celku slušne ako žehlička, takže aj keď sa ten kopec nejakým spôsobom rozbije, lyža je výborná. Priateľov od Elánu nepoteším, mám dlhodobo určité výhrady ku kvalite skoznice a kvalite hrán. Myslím si, že takýto model si zaslúži už pretekársku skoznicu, ktorú dostanete v obchode už s nejakou slušnou štruktúrou. Takisto hrany, keď Elán dáva široké, hrubé hrany, to znamená počas tej životnosti je z čoho uberať, myslím, že do takéhoto modelu už patrí pretekárska hrana. Elán vždy dokázal určitým spôsobom hrať i na dizajn a oko zákazníka. Ako vidíte, i v tomto prípade naozaj tá lyža vyslovene priťahuje. Ja osobne nepreferujem lyže, ktoré majú určitý mix farieb, avšak v tomto prípade to tejto lyži svedčí. Som rád, že Elán nejakým spôsobom neexperimentuje a nemení ten dizajn každým rokom. Sú tu drobné obmeny, ale jednoznačne podľa tohto farebného vyhotovenia túto lyžu spoznáte na 100-200 metrov. Áno, páči sa mi.